No dobre, čaute chat, vítam vás pri dnešnom podcaste, vidíte nové štúdio. Ja vítam v štúdiu Filipa. Filip, čau. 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 Ako sa máš? Mám sa dobre, mám sa fajn. Ako trávíš zimu, keď nie je sezóna? Keď nie je autičkárska sezóna? No tak nudím sa cez víkendy. Mohol by sa šparať v nejakom aute, vieš ako. Vieš čo, aj som chcel. Okay. Ja som svoje auto chcel robiť. Ale tým, že nemám garáž, tak úplne není kde. Chápem, vonku to je dosť náročné. Aj hlavne tak akože vonku lakovať auto úplne není. Prečo? Ja už to mám za sebou. V podzemke? No nie, vonku na parkovisku. OK, to muselo dobre vyzerať. Videl si moju oktávku? No. Ty si nejakú časť iba lakoval? Hej, predný blatník, dvere a celú prednú časť, čo je ten grill. No dobre, OK. Akože môžeš to pozrieť, je to v pohode. No zrovna takto by som to asi nechcel riešiť, skôr akože som rozmýšľal. Aj som naozaj rozmýšľal, že si zoberiem, že december, január, február, marec, garáž. A ja som vlastne z môjho auta chcel robiť VBčko. OK, akože white body. Ne white body, ako verejná bezpečnosť. No, OK. Ako white body asi až vlastne máme. Škodovku white body. V podstate white body. Hederik. OK. Takže... Okay. No dobre, ale my sme tak nejakým spôsobom skočili do toho tak akože nejakého rozhovoru. V prvom rade, akože môžeš sa kľudne predstaviť? Tak volám sa Filip a založil som plechovku. Kedy to bolo? Kedy to bolo? To je 2 roky dozadu. A kedy to bolo? Marci. No, v marci 2 roky dozadu. Čo ťa k tomu vlastne viedlo? Čiže teraz v podstate tento rok začína 3. sezóna plechovky. Čo ma k tomu viedlo? No však ty vieš, že teda ja mám 120. Áno. A mňa už nejak prestávali baviť tie zrazy, ktoré sa tu konali. V zmysle, že buď to bolo, že pre nové autá a dávala sa tam tomu prednosť, alebo to bolo také akože od roku 2006 a podobne. A na tie staré auta tu nikto akože podľa mňa nemyslel. Jediný, kto to robil pravidelne, boli Fridays, ale to bolo proste len raz do mesiaca a na veľmi zlom mieste, podľa môjho názoru, pretože, OK, keď oni začínali, tak ešte nefungoval Lidl a Kaufland na Danubii, čiže v tej dobe to mohlo byť super, ale teraz to už asi úplne super není, oni to asi aj vedia. A to je to, čo ma motivovalo založiť plechovku. Proste venovať sa starým autám. Tým, že tú 120, ja som o nej akože básnil 3 roky predtým ešte, než som si ju kúpil. A keď už som si ju kúpil, tak nebolo kam s ňou chodiť. OK. Tak som si spravil vlastný zraz. OK. A mám kam chodiť. Koľko vás tam bolo na prvom zraze? Na prvom zraze nás bolo, tuším, 9. 9. Všetko boli Škodovky, ale len teda 8 Škodoviek a 1 Maluch, tuším. OK, tak to ste boli celkom dosť veľká partia hneď na prvú, ako keby šupu. Mňa to vôbec prekvapilo, že pri úplne prvom pokuse sa stretlo 9 ľudí a v podstate poznal som 2. OK, čiže vlastne oni medzi sebou si dali ako keby nejak medzi sebou, ja vlastne neviem, jak sa to rozšírilo. Že cez koho ja som založil na Instagrame stránku. Tam akože, ja už som mal nejaký profil, ktorý som nepoužíval, už neviem, čo to bolo. A tam bolo 70 ľudí. Čiže to bol asi ten úplný štart, že plechovku na Instagrame sledovalo 70 ľudí a proste z ďalších, okrem mňa a toho kamaráta, čo sme tam boli, tak ďalších 7 sa proste dozvedelo, že nejaká plechovka a došli. To je super. No ja sa ešte vrátim k tomu Fridaysu, lebo však ja som bol jedným ako keby z tých, čo boli pri založení Fridaysu. Okay. Keďže vlastne ja som ako fotograf vo výsledku začínal v Mustang klube, ktorý to ako keby celé zastrešoval. Čiže tie prvé zrazy boli hlavne o tom, že bolo to naozaj vždy opáskované, čiže auta v piatok vždy ráno sa to opáskovalo, aby tam žiadne auta nestáli a potom sa vlastne prišlo a boli auto po kope. Vlastne celý ten koncept prišiel z Rakúska, kde vlastne sa takto stretávajú už XY rokov pri Shopping City Sud.
Viem. tam pri McDonalde. Akože odporúčam minimálne raz do roka si tam ísť pozrieť. Buď na začiatku, alebo na konci sezóny. To je vždy, že to parkovisko je obrovské a tam sú také niektoré zaujímavé autá, že u nás úplne neštandardne viditeľné. Ale však poznáš to, keď ideš niekam do Rakúska alebo do Nemecka, čo tam prídu za auta, hej? No jasné. Takže toto odporúčam minimálne vyskúšať si, že v tom Rakúsku, v tej Viedni. A tým, že to je kúsok, tak vlastne začalo sa vlastne tam chodiť a potom prišiel taký nápad, zorganizujeme niečo takéto aj na Slovensku. A tam vlastne vznikol ten nápad pri Carrefoure. No ale tým, že Carrefour ako keby sa dosť radikálne zmenil, už aktuálne tam parkuje extrémne veľa aut, tak už je to trošku také, že povedzme momentu... si, úplne v pohode, lebo máš proste, stoja tam pekné autá vedľa takých tých bežných klasických. Hej. Podľa mňa do momentu, dokým to nákupné centrum bolo nevyužité, tak sa to dalo. A teraz, akože podľa mňa je to tiež fajn koncept, je to v meste, ale týmto ja by som to zmenil. Ale okej, no, dobre. Ja, jasné, samozrejme, akože však Friday tu už je koľko? 10 rokov? Vyše 10 rokov? Čiže to je úplne akože úlet. Dobre, ale vráťme sa tak k plechovke. Čo sa týka plechovky, tak, alebo teda vráťme sa k tvojmu autu. Máš 120, bielu, s autičkom, veľkou Tatrovkou na streche. Tatrovkou na streche, presne. Mal si k tomu nejaký taký srdcový vzťah, že z histórie, že treba z detko, alebo mali ste v rodine takúto 120 s takou Tatrovkou, alebo čo ťa viedlo k tomu si kúpiť takúto 120 a takto si upraviť? Vieš čo, 120 sme mali, otec mal dve, najprv sme mali zelenú, tu nám ukradli, a potom kúpil takú červenú, tu predal a potom už išiel na Octaviu, to je jedno. Ale mali sme to v rodine a mne to tak akože nejak utkvelo v pamäti, že proste to bolo... Nedá sa to nazvať, že to bolo fajn, hej. No jasné. To proste nebolo fajn, ale taká tá nostalgia tam je a mne sa to takto, ten pôvodný plán so Škodovkou bol úplne iný. Proste dať na to pekné kolesa, položiť to dole a mať z toho stance. No jasné. Ale potom, akože keď už som si to kúpil, tak som sa začal baviť s niektorými ľuďmi a tí mi vysvetlili, že musí na to byť auto, aby to získalo hodnotu. Alebo minimálne to musíš vedieť spraviť tak, aby to naozaj pre aj laické oko bolo, že OK, že to stojí za to. Pretože takémuto veteránu skôr pridáš na hodnote tým, že ho uvedieš do stavu, aké by vyšiel z fabriky. Čiže ja som sa potom pustil do nejakej, nechcel by som to nazvať úplne, že nejaká rekonštrukcia alebo Skôr do takého stavu? Skôr do takého stavu, aby to vyzeralo ok. Že po technickej stránke, aby to bolo dobré a aby to aj vyzeralo schopne. To znamená, že pustili sme sa tam do leštenia, pustil som sa do nejakých technických vecí, aj keď v podstate všetko tam bolo OK. Až do dnešného dňa ja mám Škodovku 3-4 roky. Počkaj, rozmýšľam, 4 to budú. 4 roky a vlastne do dnešného dňa sa nerobilo nič na motore okrem oleja a filtrov. OK. Takže tam ja som mal to šťastie, že som to kúpil po prvom majiteľovi. Aj ten príbeh toho bol taký, že to bol človek, ktorý zomrel cez COVID. A vlastne jeho syn mi to predal. Čiže oni to mali celý auto, akože malo celú históriu, bolo garážované a mal to jeden majiteľ. No a potom som si povedal, že keď to má nejaký takýto príbeh to auto, tak radšej pôjdem do toho, že ho sa budem snažiť zachovať v tej originalite, ako s tým nejak vymýšľať. Jasné. No a keď už som toto spravil, tak ten nápad k plechovke začal na Saturday Danubia Meeting. Tam sa stalo, že sa stretli dve Škodovky vedľa seba, moja a teraz už kamarátová Milanová. A nejak som tak začal rozmýšľať, že by bolo fajn proste mať takéto stretnutie, kde by boli len staré auta. Prvý koncept plechovky bol, že to bude len Čechoslovakia Cars Meeting.
Lenže potom, čo sme to začali robiť a začali chodiť aj iné auta ako z Československa, tak som od toho odpustil a skôr som išiel tým smerom, že youngtimer a oldtimer. OK. Čiže toto boli začiatky plechovky. Ešte by som doplnil možno to, že potom, čo sme sa teda stretli a začali sa nejak rozprávať, tak sme sa začali stretávať na pumpách. Že čo sme vedeli, že máme nejaké staré autá. Ja ešte do dnešného dňa mám fotku z pumpy, kde nás bolo, ja neviem, 2, 3, 4 Škodovky. Sranda. A ja by som len chcel privítať nových divákov. Čaute. Čaute. A vo výsledku len rýchly ček, či všetko ide v poriadku, či nepočujete sa nás dvakrát alebo niečo podobné. A ešte tak toto narýchlo skontrolujem, ale malo by ísť všetko v poriadečku. Čaute, vítajte. No, dobre. Máš nejaké auto, ktoré na plechovku chodí, že pravidelne, že nevynechal ani jednu plechovku napríklad? Moje. Okrem teba, že eviduješ nejaké auto, ktoré bolo na väčšine plechoviek? To Milanové. Tá Milanová 120. Okay. Vieš čo, ja ti poviem tak, že už pri tom prvom zraze, kedy nás tam bolo 9 na tom parkovisku, tak tie pocity boli také, že mne sa proste hrnuli si slzy do očí, že sa začína budovať nejaká komunita. Keď som to začínalo vlastne na Oce Korzo, ktoré je oproti Ikei, na Juvanskej ceste. A ja som to potom, tuším asi hneď po prvej plechovke, alebo možno 2 plechovky boli na tom Korze, presunul na metro, pretože na Korze boli rampy a dosť to obmedzovalo to, keď sme niekam išli. A presunul som to na to metro a na to metro už začalo chodiť, že 20 aut, 25 aut, 30 aut. A ja, že ty kokos. No ja už som bol dojatý z toho, že vrajím brutál. Normálne slzy chceli ísť, vrajím si, že to je skvelý pocit, keď môžeš dať dokopy ľudí, ktorých baví to isté. No a odtedy sa to nejak rozbehlo. Eviduješ nejakým spôsobom, že približne kedy sa zlomil ten bod, kedy začalo chodiť trebárs viac a viac aut? Že čo sa udialo? Že po nejakom meetingu lebo vlastne by sme sa bavili... Ja si myslím, že pred 2 rokmi koncom augusta, prepáč, že som ti skočil do očí. Pred 2 rokmi koncom augusta už to začalo byť také, že tým, že vieš, štart plechovky bol veľmi ťažký a akože s priateľkou proste to zabralo neuveriteľne veľa roboty. Pretože plechovka prvý rok bola aby sa to dostalo do povedomia ľudí, tak plechovka bola každé 2 týždne. To znamená, že týždeň alebo 3 dní pred sobotou pripravuješ trasu, keď tak som si ju chodeval prejsť, potom musíš vytvoriť nejakú mapu cez nejaký Google Maps alebo cez niečo. Čiže tú trasu musíš vytvoriť, nejakú grafiku, vieš, spraviť tomu nejaký plagát. Plagát už som potom robil, že o 2 týždne dopredu. A potom zase po plechovke som mal týždeň, kedy mi vlastne fotograf poslal fotky a teraz som týždeň pridával. Vieš, lenže skončil ten týždeň a už som bol zase týždeň pred plechovkou. No, takto to išlo celý rok v kuse, to išlo tak od marca do 23. oktobra, kedy bolo ukončenie sezóny. A to každé, bože, 2 týždne proste bol zraz. No jasné. Celkom dosť veľa roboty. No, zobralo ten rok, akože to je neuveriteľne veľa roboty. No, veď jasné. A kde prišiel názov plechovka? Lebo je to trošku možno také kontroverzné, že plechovka. Boli sme doma a ja som teda prišiel s myšlenkou, že ideme robiť zraz. A vravím priateľke, že to by malo mať nejaké také meno, že to bude výstižné, ľahko zapamätateľné. A vravím si, že však to sú plechovky proste tie autá. Hej. No a že plechovka to neznie zle. No tak z toho bola plechovka. A inak sa to ani nemalo volať, paradoxne, vieš, že niekto zmení meno, ale toto od začiatku bola proste plechovka. No jasné. Jediné, čo odtiaľ zmizlo, bolo to Czechoslovakia Cars Meeting, lebo však už to není len o Czechoslovakia Cars. Takže takto vznikol ten názov plechovka. Sranda, no. Ale
Prepáč, ja som to takto mal napríklad aj keď sa nám narodila dcéra. Takže my sme sa nevedeli s priateľkou dohodnúť 3 mesiace na mene. Už na seba sme boli nervózni, že každý povedal nejaké že proste len sme dávali tie mená. Frustrovaní z toho. A ja som sa ráno zobudil, vravím, a mohla by sa volať takto. Že to nie je zle. No, bolo. Tak aj sa tak bola. Bolo. Ale som tak prekvapený, lebo väčšinou však dneska všetci moderní, tak poďme to Rust, neviem čo, hej, že proste nejaký anglický názov, že som bol tiež, a ja prvýkrát, že plechovka meeting, to čo je, že prečo práve plechovka, že WTF. A potom vlastne však ja som tiež, párkrát sme si písali, že či prídem, neprídem. Furt mi to nejak... Ja už som ťa sledoval aj dosť dlho predtým, takže... Čo papi? Začnem byť namyslený, ale nie. Dobre, v podstate len tvoju oktávku, ale akože bolo to spojenie s tebou. No, veď práve. No a veď ja som tam mal tiež však klientské veci a jedno s druhým, takže sa mi to stále s niečím krylo. A potom som vlastne prišiel na jeden meeting asi tak 2 roky dozadu, myslím, alebo minulý rok. V apríli alebo v máji. A to som aj streamoval, myslím. Aj si streamoval. To som aj streamoval. A to bolo super, to bolo mega. A vtedy som si povedal, že však páči sa mi to ako projekt, tak reku, bol by som rád viac z toho súčasťou. No, podľa mňa to aj celkom dobre vyšlo. Hej, ja si tiež myslím. Že si bol celkom dosť krát. Čo ja viem, úplne asi nie, koľko by som chcel. Hlavne ma mrzí, že som minulý rok nestihol ten veľký zraz, čo ste mali v tom kempe. Čo som pôvodne mal ísť, potom sa mi... Čo sa mi pokazí... Ja myslíš ukončenie sezóny? Ukončenie sezóny. Čo sa mi pokazilo vtedy auto. To bolo kúpalisko. Alebo kúpalisko. Čo sa mi vlastne vtedy pokazilo auto a nemal som čas proste dať Počkaj, myslíš 24 alebo 23? Lebo aj 23 bolo ukončenie tam. Ale o tom som nevedel. O tom som sa dozvedel až potom, takže... OK. Že neskôr, že to bolo. Ale toto som bol tak, že som bol už aj prihlásený a už to bolo také, že idem. A 2 dní predtým som sa bol previesť a vlastne sa mi stalo to s tým Cardanom vtedy, takže... OK, takže to bolo 24. Hej, to bol vlastne minulý rok. Takže tak. No a aké sú plány ďalšie s plechovkou? Že čo by si od toho očakával, alebo... Vieš, aká je vízia tohto roku? Tá vízia tej plechovky bolo, že proste nedáva do toho žiadne peniaze. A vyslovene to vytvoriť len na tej komunite ľudí. Lenže, keď sa to dostane, alebo keď sa to preklopí cez nejakú pomyselnú hranicu návštevnosti, tak už si to tie peniaze pýta. A teraz je otázka, že odkiaľ ich zobrať a čo s nimi spraviť. No, plány sú také, že chcel by som spraviť road trip Bratislava-Košice. A chcel by som celovíkendový zraz a chcel by som pokračovať v Historic Night. Lebo akože teraz vynechám tie prvé 2. Historic Nights, s tým sme začali vlastne minulý rok. Spravili sa až ku koncu sezóny, ma to tak napadlo. Spravili sa 2 tie Historic Nighty a to je neuveriteľné, jak sa to chytilo a jak si to ľudia obľúbili. Akože, ja keď som bol vtedy na tom prvom Historic Nighte tento rok, to bola mega atmosféra a všetko bolo super podľa mňa. Že aj ten západ slnka vyšiel úplne top, však celý deň bolo také... A veľa bolo pekné počasie, ak sa dobre pamätám. Potom sa začal tak zmrákať, že vyzeralo, že bude možno aj pršať. Hej. A potom to začalo byť také, že aj slnko nám vyšlo, všetko bolo super. No akože tento rok ten Historic Night bol super. No, ten druhý som nebol. Tam vlastne bola aj, myslím, že väčšia účasť, lebo vlastne kvôli Poršákom. Tam sme pokorili vlastne rekord, ktorý mala plechovka na zahájení sezóny. Nám vlastne minulý rok na zahájenie sezóny úplne nečakane prišlo 137 alebo 132 aut. Okay. A vlastne na ten druhý Historic Night došlo 160 aut. OK. Ono, človek si povie, že to není veľa, hlavne keď vidíš tie zrazy, ktoré sa tu dejú, hej, že proste v správach vidíš, že tam bolo 400 aut, alebo 500, alebo 600 aut. OK, no to sú autá, ktoré sú bežné, ktoré sú dailiny, na ktorých ľudia jazdia normálne. OK, jasné, časť z nich sú samozrejme aj nejaké víkendovky alebo nejaké špecialitky, ale v našom prípade to je 160 aut a každé jedno z toho je výnimočné. Jasné. Úplne sme zatrhli proste od roku 2004.
Čiže my novšie auta nepúšťame. Pustili sme, napríklad na Historic Nighte bol Huracán, ale bol to presne preto, lebo to je Huracán. Huracán, jasné. Vieš, akože že to nie je bežná Octavia, alebo na štvorkovú RS-ovú Octaviu proste sa nikto nedojde pozrieť. A to není o tom, že ja by som chcel nejak rozdeľovať, ale ten koncept toho má byť taký, že dojdeme sa pozrieť na výnimočné auta. Pre mňa je pre mňa výnimočný Maluch, je pre mňa výnimočný Trabant. Sú to výnimočné auta z toho dôvodu, že toho nejazdí dneska veľa a v podstate už to nevidíš. No hej, no jasné. Rovnako aj ten Huracán už nevidíš. Čiže mne keď tam došla Audi RS7, tak veľmi nerad, ona bola fakt pekná tá RS7, ale otočku som a poprosil som ho, že proste nech vyjde z parkoviska von. No jasné, tak je to... O tom to není. Je to vo výsledku také, nazvime, že bežné auto. Áno, oproti tomu, čo tam bolo ostatné, tak je to kvázi také bežné auto. Pamätáš si, ktoré auto bolo kvázi najstaršie a ktoré bolo trebárs najnovšie? Ktoré bolo na plechovke? No v podstate ten Huracán najnovší, OK. keď to bereme takto. A najstarší mal byť Ford Model T. A ten bol veď na onom, nie? Na Historic Nighte, nie? Nebol. Ja mám taký pocit, že on nedošiel. Respektíve takto. Ja ti poviem pravdu, že plechovku milujem organizovať. Je to podľa mňa strašne super. Ale radšej chodím na cudzie zrazy z dôvodu, že tam si to idem užiť. No jasné. Pri tej plechovke proste beháš. Tam je tam zodpovednosť za tých ľudí a tak ďalej. Dávaš jasné. pozor, parkuješ ich, aby ti nestali hociak. Čiže v podstate ja ten zraz si neužijem. Mňa len teší to, že ľudia z toho majú radosť a že sa proste stretla komunita ľudí, ale užívať si chodím iné zrazy. No jasné. A tak vo výsledku... Ale odpoveď na tvoju otázku je, že aj keď si teda nestiam všímať úplne všetky auta, ktoré prídu, tak najstarší bol, tuším, Citroën na Historic Nighte, ak sa nemýlim, alebo možno nejaké Aero ešte na metre. A tam sa bavíme asi 1936. OK. Dobrá. No, a aj si pamätáš, trebárs, že niekto, kto došiel že z najďalšieho kraja? Trebárs? Z Košic. Z Košic. Na Historic Night došiel chalanisko z Košic. Ty kokos, akože klobúk dole, ale... Klobúk dole, došiel autovlakom, že to spojil s autovlakom a že si vlastne spravil taký trip, ale náschval išiel z tých Košíc na plechovku. Týmto pozdravujem, čo nás brutálne potešilo, keď som sa dozvedel, že prvý bol z Prievidze, to som si hovoril, že už bolo veľmi ďaleko. Potom na ukončení sezóny minulý rok bol, tuším, z Bytče, hej, Čaca alebo Bytča to bola, ale tuším, že Bytča. A vlastne to bolo 2 roky dozadu a minulý rok došiel z Košic. OK. Sranda. Bolo určite nejaké auto, ktoré sa ti na plechovke najviac nejakým spôsobom páčilo. Vieš mi povedať, aké? Po prípade jeho rok výroby? To je veľmi ťažké. Alebo také... To je veľmi ťažké, lebo ja už som párkrát túto otázku dostal, že ktoré auto by som si vybral. A ja ti úplne neviem odpovedať, lebo akože, keď ti niekto povie, že vyber si auto, ktoré by si chcel a máš unlimited budget. No dobre, tak nepoviem unlimited budget, ja si to pekne rozkuskujem a bolo by tam toho viacej. No jasné. Ale jednoznačne 12-valcový E-Type. 12-valcový E-Type. Hardtop alebo convertible? Určite hardtop. OK. Akože ten convertible je fajn. Ale to najkrajšie auto, a podľa mňa najkrajšie auto na svete, je E-Type s pevnou strechou. OK. Lebo ja som napríklad videl tento rok E-Type a Cavriu, keď som bol na Považi. A to som tedy bol taký, že najprv, že a potom som si povedal, keď som sa na to auto tak pozrel, že zrazu to auto nevyzerá ako taká žehlička. Lebo proste... Ale to má vyzerať ako žehlička. Tam ide o to, že to má vyzerať ako žehlička. Ja som ich videl vedľa seba. Mal som tu možnosť. Na prvomájovej Tatra Rally stáli vedľa seba. A tam akože... Ono závisí aj aký rok. Tam sa nejaké detaily aj na svetlách a podobne menili. Čiže ten, ktorý chodí na plechovku, je srdcovka.
a tam by som to To je uzavrel. ten červený z Osenca, myslím? Červený. Z Osenca. Áno. Viem. OK. Alebo ešte, a týmto pozdravujem Gaba, on má ešte aj Alfa Romeo Montreal. To je pekné. Taká zelená, určite si ju asi pamätáš. Tak to je tiež, akože to sú auta. A ešte som si spomenul na jedno. Mali sme na plechovke, došiel z Nitry pán z DeLorean. Okay. DMC. Tak to bolo ešte také, že bolo fakt. Ale ono ťažko sa to hovorí, pretože na tej plechovke je naozaj podľa mňa vždy na čo pozerať. Vieš, akože ten, ktorý má cit pre tie auta, ktoré tu už nejazdia, aj napríklad chalanisko z Košíc, ktorý došiel, tak došiel na jednotkovom Clio. Proste v Bratislave som v živote nevidel jednotkové Clio. Čiže keď vyslovene ideš po tom, že hľadáš nejakú klasiku a hľadáš niečo, čo není úplne bežné, tak to nájdeš na tej plechovke. Jasné. Lebo zoberme si, že už ani tá 120 dneska není bežná. Pri tých veľkomestách asi nie, ale keď ideš možno trošičku ďalej od tých veľkomiest, tak tam to ešte až také ojedinele nie je. Hej, to si povedzme na rovinu. Vieš čo? Hlavne v Čechách sa mi to stalo, že veľakrát som, keď v Čechách sa aj nám stalo. Stretával 120, favority, Formany, Felicie a tak ďalej. Že tam, akože áno, berú to tí ľudia, že áno, historické auto, už to je taká víkendovka, ale veľakrát som videl stará babka proste v 100 dioptrie, ty kokos, 2 veľké popolníky, chuda, rada, že takto sedí za tým volantom, hej, a keď chceš stretnúť 100-kovú Škodovku, tak jedna babka chodí po Bratislave, myslím. Na Trnavskej ceste do Kauflandu. Hej, to si vždy tam som ju stretával. Žltá je, myslím? Taká žlto-hnedá. Taká zvláštna. Hej, taká už trošku vyťahaná farba, hej. Ale ty vole, to je neuveriteľné. My sme ho niekoľkokrát stretli a to je proste brutál, že stále proste jazdí na tom starom aute. No, že to proste nepredá. Akože im brutálne pomohlo šrotovné. No jasné. Všetkým týmto autám brutálne pomohlo šrotovné. Ne, že by im to zdvihlo cenu, ale proste vyčistilo sa to tu od toho. A je to teraz už pre niekoho také, že keď vidí tú napríklad 120, tak je to také, že pekná nostalgia. Čiže No a treba v rámci tých divákov, ako vnímaš treba to, že medzi mladými tieto historické autá? Ja ti poviem tak, že zo začiatku ten nápad na plechovku bolo hlavne spojiť tú komunitu. Prešiel rok, nejaká komunita sa vytvorila, za čo som ja strašne vďačný, že proste to našlo toľko ľudí. A potom tento druhý rok už sme sa tak pohrávali s myšlienkou, že není úplne cieľom len spájať tú komunitu, ale aj budovať práve na týchto mladých ľuďoch. Napríklad dneska už máme kamaráta Tomáša, ktorý došiel na Historic Night s babetou. Dneska už má 120. Okay. Ako ja nehovorím, že tá 120 je niečo, ale minimálne je to pre tých ľudí taká vstupná brána do tohto sveta. Pretože ten život okolo veteránov, keď to mám tak nazvať, tak všetky tie akcie, alebo teda väčšina tých akcií, ktoré sú nejakým spôsobom medializované, že sú v telke, tak je to väčšinou o drahých veteránoch. A my sme sa rozhodli to nejak spopularizovať medzi mladými a ukázať, že proste nepotrebuješ na veterána 40 000 eur. No akože to súhlasím a hlavne dnes to je taká záležitosť, že aspoň čo ja vnímam, lebo však ja už som človek po 30-ke a ja som vo výsledku 120 favority Felicie zažil. Keď sa prvé auto. Tie autá ako keby boli nové. No dobre, 120 som nezažil, ale favorita som napríklad si pamätám, že nejakým spôsobom, že sa okolo mňa myhli. Hej, že to bolo ako auta, ktoré denne jazdili. Pamätám si prvú reklamu na Feliciu, takže pre mňa to auto je v podstate dosť nostalgické. Ale vnímam to skôr tak, že tí mladí ľudia vidia hlavne v tom taký ten potenciál, že dnes všetci žijeme taký ten rýchly život. A
tými veteránmi si ten človek vie ako keby trollinku spomaliť a uvedomiť si, že netreba sa furt len za všetkým náhliť. A aspoň aj ja to tak mám, že ja treba aj rád fotím na staré zrkadlovky, na kinofilm. A práve oktávkou som jazdil hlavne preto, že som chcel ten život spomaliť. Lebo sadem do minička, dobre, viem ísť 2 kg stále rovno. Príklad, hej. Ale sadem do oktávky a neviem, či vôbec prídem, vieš, takže toto je pre mňa ten najväčší ako keby gól toho, že prečo jazdiť tým historickým autom. OK, to možno nie je úplne zlý point, ale z mojej strany je to také, že cesta je cieľ. OK. Že ja si to auto väčšinou beriem, keď vyslovene sa chcem ísť povoziť. Málo kedy sa stane, že s ním naozaj niekam idem z dôvodu, že sa rozhodnem, že idem na Škodovke. Väčšinou je to o tom, že idem sa povoziť, idem na nejakú pumpu, tam si dám hotdog, idem sa ďalej povoziť. Jasné. Že viacej je tých jazd takýchto, ako jazda s nejakým cieľom. Ja som napríklad Octaviu minulý rok musel využiť ako daily. Čož bolo akože, čož akože na 60-ročné auto urobiť v rámci jedného mesiaca, to bolo 3000 km, tak môj mechanik sa mi vtedy smial, že došiel som po generálke motora na výmenu druhého oleja po ani mesiaci. A sa mi tak smial, že prosím ťa, ty kde jazdíš? Hovorím, že no tak do Bratislavy, tam, do Trnavy, do Senca. Proste som to použil ako bežné auto. Veľa ľudí sa mi za to strašným spôsobom smialo, že či že sa nebojím. No, to je jedna vec, že ho likvidujem, že proste benzín, aditíva a tak ďalej, ale že či sa nebojím, hlavne že mi to auto niekto rozbije. Nie, že ho rozbijem ja, ale že či mi ho niekto rozbije, že do mňa nabúra. Som skôr zástancom toho, že auto má jazdiť a nie stať v garáži. Určite. A akože jasné, keby som mal povedzme nejakú špeciálnu limitovanú edíciu nejakej Ameriky alebo čohokoľvek. Nejakého Porsche? Alebo nejakého Porsche. Tak si to asi dvakrát zvážim, či to auto by som používal na denné jazdenie. Ale myslím si, že tým autám viac škodí, keď dlhodobo stoja. Ja sám vidím, keď po zime štartujem auto a pripravujem ho kvázi na sezónu, že to proste vyžaduje nejaký čas na tú prípravu, dofúkanie gum, kontrola hentoho, kontrola tamtoho, hlavne ja mám bubnové brzdy vpredu vzadu, takže kontrola brzd. Hej, to je také, že keď tie Čo môžete skúsiť aj bez? Vieš čo, raz sa mi podarilo, že som trošičku prehrial brzdy, a to auto úplne prestalo brzdiť, takže jediná moja záchrana bola ručná brzda, ktorá ešte ako tak fungovala. Okay. A to je nebezpečné. Akože to je fakt, že keď ideš dolu kopcom a zrazu dostaneš nejakú rýchlosť a pre tebou je tiahla zákruta, ostrá, tak si povieš, že fú ty kokos, a čo teraz budeš robiť? No tak rýchlo tam dať nejakú rýchlosť, aby si vlastne spomalil a pomalečky začať ručnou brzdou brzdiť. Jak teraz spomínaš, že dáš tam tú rýchlosť, aj to je napríklad super vec. Ja napríklad aj na modernom aute brzdím motorom. Ja som skôr narážal na to, že na tých starých autách to není úplne také, keď sadneš do novej Octavy a zaradíš jednotku. Nesedel si v mojej Octavke. Ty to máš akože celkom v pohode? Ja mám tak, že tá kulisa je fajn? Že tá kulisa je jak nová. Sadneš a vieš presne, ktorú rýchlosť tam máš honú. Ja som mal obdobie, kedy trojku som házal takým poloblúkom. Hej, že niekedy OK, no tak idem z 2, poriadne to roztočím a idem do 4. Ale potom som to opravil samozrejme a ide to normálne, ale je to... Proste tá mechanika na tých starých autách funguje úplne inak, jak na tých nových, však o tom sa asi nemusíme baviť. A to je dôvod, prečo ma to baví a prečo sa tomu naďalej venujem. No tak vo výsledku, keď si to tak vezmeš, tak moderné autá, dobre, budeme sa baviť, že moderné autá, ktoré už majú nejaké tie asistenčné systémy, posilovač riadenia, posilovač brzd a tak ďalej, to už sú pre mňa moderné autá, tak sú inak šoferovateľné ako autá, ktoré nemajú ani posilovač brzd. Jediná elektrická vec, čo v aute je svetlo a smerovky? Nie, kúrenie, ventilátor. To je jediná elektrická vec, ktorá tam má. Dobre, svetla, smerovky, to sú také základné veci. Ale si zober, že napríklad Spartak sa vyrábal tak, že oni napríklad kúrenie nemali. Prvé Spartaky kúrenie nemali. Až dalo sa
prikúpiť, hej, a ty si dostal vlastne ten radiátor s tým ventilátorom a mohol si mať v aute teplo. Inak si mal proste zimu. Akože je veľmi pekné, akým spôsobom sa tie auta dostali od teda roku, povedzme, tých 50 rokov. Takže od koňa? No, od koňa ne, to už je moc. A hovorím preto hovorím 50. roky, lebo tie 50. roky boli pre nás v Európe doslova také, že Trabant dostal 4 smerovky a tak podobne. Hej, a kde sme sa dostali dnes, že základná výbava, už máš elektrické všetky 4 okná, klimatizácia, hento, tamto. Ale stále to není porovnateľné, vieš. Akože zober si, kde je Amerika. No, alebo teda ne, že kde je, Amerika ale kde bola. Amerika mala už v 50. rokoch klimatizáciu napríklad. A automat? Elektricko sklápateľnú strechu. Takže o automate sa nemusíme baviť. Hej. Takže, čo ja som sa napríklad teraz, jak som robil... Že akože teraz len tak for fun, že kedy prišla Škodovka s automatom? Myslím, že prvá Octavia po facelifte mala automat. To ja si nepamätám, ale každopádne viem, že prvá Škodovka, ktorá nemala manuálnu prevodovku, bol Favorit. A vieš aj ktorý? Elektrický. Vlastne áno, však prvý elektrický Favorit. To vlastne bol prvé elektrické auto od Škodovky. Áno. To je sranda, lebo on sa nikdy nedostal to auto do výroby, akože do sériovej výroby. Viem o pár kusoch v Čechách, ktoré jedno bol na predaj veľmi dlhú dobu. Nad tým som dlhodobo uvažoval, ale keď som zistil, že čo to všetko obnáša riešiť tam opravu toho elektromotora a tak ďalej. Vedel som, čo s tým autom je, aj som si ho bol pozrieť a tak ďalej. Ale vtedy to bolo pre mňa taký, že asi ne. A hlavne, keď si to porovnám, že tam bol dojazd možno 50 kilometrov. Ja vôbec neviem, či to robila Škodovka, že či to nerobil niekto pre nich. Ja mám pocit, že to boli prototypové kusy, ako Ešte to nebolo tak, jak napríklad boli kabriolety Favority. Metalexu, hej. Metalexu. Čiže... No, bol to vlastne prototyp, ako bol furgonet od Škodovky. To bola vlastne 120, ktorá bola kvázi ako pick-up. OK. To bola taká predĺžená tátok. Felicie mali pick-up plus, čo bola vlastne o 50 alebo o 40 cm vlastne dlhšia. Jedna ináč stojí v Bratislave, keď ideš pri čo je tá šikmá väža? Rozhlase. Tak tam bol sklenár kedysi a on mal práve takúto Feliciu, čo bola predĺžená na skla. Viem presne. A ja furt som premýšľal, že ty kokos, že čo to je? Že to niekto si dovaril, a on sa to tak vyrobil. Longovica. Longovica, ty kokos. Na čo mi jazdíš? Ja mám Felicii v Longu. No, takže... Ja, ale je obrovský akože rozdiel podľa mňa v tom, kde boli Američania v tej dobe. To nemôžeme porovnávať. A kde sme boli my. Dobre, dalo by sa to porovnávať, že kde boli Američania vtedy a kde sme my v Európe dnes a kde sú Američania. Hej? Lebo Američania, otočilo sa ako keby zaspali tú svoju dobu a oni si teda nechali takú svoju bublinku, že toto je naše, nám to stačí. Hej, kdežto v Európe sme úplne išli, či už asistenčnými službami, materiálmi, z ktorých sú tie interiéry a vlastne celé auta vyrábané, že úplne išli niekde ďalej. Takže... Áno, súhlasím s tebou, ale na druhej strane akože tá Tesla technologicky je podľa mňa celkom super. Ako kvalitatívne to není auto, ja súhlasím, podľa môjho názoru, súhlasím. Ale technologicky akože to, čo dokázal Musk, je asi súhlasím, lebo ja som Tesla fan. A ja si nebojím sa to priznať. Paradoxne a ja teda rozmýšľam nad trojkou, že jedného dňa by som si ju zaobstaral, ale proste pre mňa to je... To auto stráca taký ten charakter, že vyslovene sa to pre teba stane len spotrebný tovar, ktorý ťa dopraví z bodu A do bodu B. Akože v živote by ma nenapadlo, že si kúpim Teslu a kúpim si na ňu nejaké pekné kolesá. Inak sa ťa opýtam, jazdil si Teslu? Jazdil. A jazdil si ju aj tak, že športovo? Mal si možnosť ju zobrať treba z Driftovali sme na trojke na performance.
Že si ju zobral na Pezínsku babu alebo tak? To ne. Ale na parkovisku sme skúšali akože s tým blbnúť nejaké drifty s tou performance verziou. A nebolo to úplne zlé. Ale neviem si predstaviť, akože na tom jazdiť ostro. A vôbec si neviem predstaviť, čo musí robiť ten S-Plate. A inak akože sme preskočili, že podľa mňa z brutálne starých aut na brutálne moderné auta. Ešte by som sa... Vrátime sa kľudne. Vrátil by som sa ešte k plechovke. Kde sme skončili? Bavili sme sa o tých starých autách, že technologicky. No, technologicky. Ešte k tým starým... K tým mladým ľuďom. Je pre mňa príjemné sledovať to, že v niekom dokážeš vzbudiť záujem o to. O tie historické autá. O tie historické autá. To je asi taký najlepší pocit. Vieš, lebo si zober, že keď sa zase naspäť vrátime k tým elektrickým autám, tak tam už proste, okrem toho, že si vymeníš tie kolesa, si nevieš spraviť nič sám. OK, možno na náprave si vieš spraviť nejaké veci, ale tam to končí. Proste do baterky nepôjdeš, do softvéru nepôjdeš. No jasné. A toto je pre mladého človeka super, že na tých starých autách si všetko naozaj spraviť doma. Že dobre, nemusíme sa baviť nejaký výbrus válcov alebo podobné veci, ale také, že výmena oleja, výmena sviečok, výmena ramien, týček stabilizátora a výmena výfuku. Keď si akože trošku zdatnejší v tomto zdatnejší, tak bez problémov. Tak bez problémov si to vieš spraviť a hlavne veľa mladých sa na to môže aj naučiť. Ja neviem, či už akože, vieš, že začnú študovať za automechanika a toto je podľa mňa skvelý spôsob. OK, dneska už sa asi automechanik bude učiť o úplne iných motoroch, ale je to podľa mňa fajn základ, keď si to doma vie spraviť. A je to fajn, ako celkom sa mi ľúbi tá predstava, že vieme dotlačiť, ale vieme niekomu približiť tie auta. Ja napríklad poznám naozaj tak minimálne 4 ľudí, ktorí si zaobstarali veterána kvôli plechovke, alebo buď zaobstarali, alebo majú v pláne. A mňa to strašne teší, že tí ľudia, vieš, to, čo pre nich bolo niekedy úplne, že smeti na kolesa, na kolesách sa dneska pre nich stalo niečo, že pekná spomienka, pekná nostalgia a kvôli tomu si to zaobstarajú. Ja si ešte pamätám, že keď detko mal 120 a to bolo tiež, akože to auto bolo také, že z jednej strany opitý sused zobral asi 5 aut, tak detkové bolo jedno z nich. Dali ho opraviť a tiež to bolo auto, že hrozne vyzerajúce, to bola tiež 120, žltá. Z jednej strany bola žltá a z druhej strany bola taká, že sivá. A tiež to bolo také, že ja to predám za krabičku cigariet a henta. Detko, nepredávaj to, keď to bude chcieť predať, daj mi to, dohodneme sa. Ono to jednu dobu aj malo tú cenu, že proste môj sused predával auto a dal si za okno papier, že vymení za demižon páleného alkoholu. No jasné. Čiže táto doba tu bola, ale podľa mňa nemyslím si, že 120 bude mať hodnotu. Vzhľadom na to, že ich bolo proste 2 milióny kusov, alebo proste strašne veľa, to je jedno, koľko ich bolo. Tak to v živote nebude mať hodnotu. Skôr... Ak môžem ťa prerušiť, ja si osobne myslím, že extrémnym spôsobom na cene týchto starých Škodoviek má hlavne český trh. Pretože povedzme si na rovinu, po covide prišiel taký ten obrovský boom, že každý chcel staré historické veteránske auto. Favority, ktoré stáli že 1 000 eur, dneska stoja že 4 000 eur. A bavíme sa tu o autách, ktoré sú že relatívne OK. Hej? Že je rozdiel, čo za to chceš. A koľko dostaneš. Koľko za to dostaneš. Ja som akože tiež ma začal fascinovať ten trh s tými starými autami, že ak sa to cenovo pohybuje. Ja som spravil jednu vec, že zobral som moju 120, dal som ju nafotiť a dal som ju na internet za 12 000 eur. Čože inak 12 krát viac. Ako si za ňu dal. Ako som za ňu dal. A je to možno 6 krát viac, ako by som za ňu dostal. No jasné. Ale urobil som to a teraz som sledoval, čo sa dialo. A myslel som to naozaj vážne, že ja som ten inzerát nehal snáď pol roka, 3/4 roka. A normálne som si všimol taký trend, že OK, on si pýta 12 000 eur za auto, tak normálne to išlo hore. Že pritom ja viem, že to nemá tú hodnotu, ale je
zaujímavé to sledovať, že tí ľudia keby si začali uvedomovať, že takto, Bratislava není Slovensko a ja stále rozprávam o Bratislave, aby to ľudia chápali, že proste tu tie auta nejazdia. My dojdeme, mám starých rodičov na Záhorí, vo vedľajšej dedine tam má chalanisko, proste to, ne že chalanisko, pán tam jazdí do dnešného dňa na 120. Keď ideme k Úznamím do Partizánskeho, tak stretávame tiež jednu 120 pri baráku, na ktorej sa dennodenne jazdí. Ale tu v tom meste to proste není. To už vymrelo, no. To už vymrelo. Bohužiaľ. A ľudia, tí, ktorí to tu majú, tak, alebo to majú aj že mimo Bratislavy a majú to v mestách a neberú to naozaj, že presúvadlo z bodu A do bodu B, tak to pre nich začína mať tú cenu. A ja si myslím, že OK, však sú 120, ktoré dneska stoja nezmysel. Hej, napríklad 136 GLI. 120 s priamým strekovaním, s katalizátorom dneska stojí 15-16 tisíc. Ale akože to... Ale vieme prečo zase, hej. No jasné, tak bolo ich málo vyrobených. A zase sa vrátime k tomu, že ich bolo málo, ale... A je to zase rarita. Je to rarita, ale podľa mňa tí mladí ľudia nepôjdu do niečoho takéhoto. Skôr pôjdu presne klasická 120, pôjdu Maluch, dvojkový Golf, trojkový Golf. Už by som do toho zahrnul aj akože z niekoho strany nie youngtimery, ale pre mňa áno. Čiže trojkový, štvorkový Golf možno. Paradoxne, už jednotková Octavia. No jasné. Ale ja to neberiem jak veterána, lebo toho bolo proste námraky. Čiže tých aut, ktorí si mladí môžu zaobstarať, je extrémne veľa. Je extrémne veľa a sú za stále dostupné peniaze. Napríklad, keď si zoberieš tak, jak dakedy my sme brali veterány, že proste Škodovka pre nás veterán nebola. Hovor za seba, hej? Tak presne, Oktavka, hej, 1000 MBX-o. Dobre. 70 000 eur dneska. Dobre, ale reálne, pre nás veteráni. Vieš, čo bolo dakedy pre nás veterán? Pre mňa bol dakedy 69 na Mustang. No jasné, takže väčšinou tie ako keby filmové hviezdy, alebo... Filmové hviezdy, hej, alebo vyslovene akože Ameriky. Aj akože pokiaľ sú mladí ľudia, ktorí do toho chcú viacej zainvestovať, tak ja by som im odporúčil Ameriku. No áno, vo výsledku... Zoženieš ju dneska, ju zoženieš za 15... Za relatívne málo peňazí. Zoženieš ju za nejakých 15 000 eur. A to je auto, ktoré na hodnote môže rásť. Len tam je zase otázka toho. Tým, že som bol teda súčasťou Mustang klubu, tak viem, aké auta sa nejakým spôsobom dovážali z Ameriky. Auta po kompletnej generálke a zrazu auto po kompletnej generálke malo nejakú menšiu nehodu, hej, že niekto ho šuchol a tak ďalej a zrazu začalo sa to auto analyzovať, ako to auto je spravené a tak ďalej. Tak zrazu tá cena toho auta, aj keď je po generálke, tak druhá generálka stala skoro toľko, ako kúpa celého auta. Hej. Že keď človek si chce kúpiť nejaké takéto už upravené auto, tak musí vedieť, do čoho ide. Ja sa vrátim ešte k tomu predaju auta. Ja som chvíľku bol tiež taký, že než ma Octavka omrzela, ale bol som na tom finančne nie úplne najlepšie a potreboval som, alebo chcel som vlastne zistiť, že aký by bol dopyt. Otvoril som si bazoš, pozerám Octavky, všetko nepojazdné, bez papierov, že 3 000, 4 000 eur. Dobre, tak dám tam cenu 15 000. Uvidíme, čo sa stane. Pojazdné auto na papieroch, živé, funkčné, mám k tomu dôkazy a tak ďalej a tak ďalej. Na bielých značkách? Na bielých značkách, čože je akože celkom rarita. A došlo mi asi, že ozval sa mi 5 ľudí. Jeden bol taký, že ten rovno mi povedal, že viac ako 10 mi nedá a to som bol taký, že asi ne, že mám ešte pár záujemcov, že keď tak sa ozvem. Potom prišiel prvý pán, prišiel aj s vozíkom, s ktorým som sa stretol na benzínovej pumpe, prišiel som s autom, auto si pozrel, povedal, že pekné, ale viac ako 4 000 mi nedá.
Hovorím, na čo sa tu bavíme, strácate môj čas, keď cena bola 15 000, vy mi tu ponúkate 4 000, to nie je ani úmerné, že ani polovička, ani nič podobné. To už je také urážlivé. To už je doslova také, že som povedal, že viete čo, ja sa nemám s vami o čom baviť. On, že keď počkáte, tak pojeme do bankomatu a vyťahnem vám ešte 2000, ale viac vám nedám. Tak som si vtedy povedal, že OK, stiahujem inzerát z internetu, chvíľku som ju ponúkal aj na nemeckom autobazare. Tam som našiel, myslím... Na Mobile D. Tam som, myslím, našiel jednu, ktorá bola po kompletnej generálnej oprave. Moja je pôvodná, moja bola niekedy renovovaná v 80 rokoch. Nemá pôvodnú farbu, je tam farba, ktorá by podľa toho, čo bolo namerané, lebo však keď som striekal auto, tak musel som si nechať namerať farbu, lebo nevedeli sme proste trafiť ten odtieň konkrétny, čo je na aute. Takže som si to nechal zmerať. Chalani mi spravili normálne spreje a podľa čísel, ktoré tej pani, čo to skenovala, vyšlo, tak mala by to byť nejaká renaultiacká farba. Že niekto mal nejakú renaultiackú farbu, tak to proste kontakty. Dali to na to auto, asi to mali k dispozícii a tak ďalej. Takže viem, že tam na mojej oktávke je renaultiacká farba, že nie je vlastne pôvodná. Je vidieť, kde je pôvodná farba a kde nie je. Viem, že to auto bolo už niekoľkokrát robené, lebo má nejaké také tie svoje neduhy, ale vo výsledku motor a interiér je pôvodný a povedzme si na rovinu, že ten môj interiér vyzerá pekne. Hej. No to si zober, že existujú ľudia, pre ktorých je tvoje auto Youngtimer. No. Ale zase potom je tu strašne veľa ľudí takých, ktorí ma hlavne zastavujú. Sú to hlavne prevažne samozrejme starší ľudia, ktorí si tie auta pamätajú, že ešte jazdili na normálnych cestách. Paradoxne, čo som akože ja bol extrémnym spôsobom prekvapený, bolo to, že keď si otvoríš hociaké historické fotografie veľkých miest, hotelov, proste mapy a tak ďalej, nikde na fotkách nenájdeš kombíku, Octaviu s kombíkom, s tými svetlami, čo mám ja. Tá novšia, čo sa vyrábala vlastne od 70. roku do 71., čo mala stovkové svetla vlastne a tisíckový interiér, tak tých sa občas pár niekde akože ukázalo, ale táto moja krydielková, všetko sedany som videl na fotkách. Čiže akože celkom sranda, že každý si to pamätá, ale na fotkách skoro nikde. Zase paradoxne, ale viem, že napríklad, keďže Octavia sa vyrábala v Čile, hlavne kombík, tak tam tie Octavie do dnešného dňa jazdia a sú dosť vytuningované a majú tam chalani dízlové motory. Videl som aj na Kube. Aj na Kube. A majú tam dízlové motory, benzínové motory, takže akože celkom úlet. A tam ich bolo akože veľmi veľa. Tam som na historických fotkách našiel, že veľmi veľa kombíkov, aj sedanov a dokonca aj nejaké Felicie som tam našiel, takže to je celkom sranda. Neviem. No dobre, poďme sa povedať do chatu, lebo ja som videl, že ste tu niečo písali. Počkajte. Čaute. Dlhšia Felicia Pickup sa nemohla volať. Škoda, nedali licenciu, preto sa volala Laureta. Áno, Laureta sa volala. Tá predĺžená Felicia vlastne. A inak neviem, či si všimol, tak v Trnave vznikol autobazár. So starými onými. Videl som, mne sa páči tá myšlienka, že niekto spraví retrobazár, ale nepáči sa mi to, čo tam je. Okay. A za akú cenu. OK. Čiže vykúpiť všetky Rapidy na Slovensku, dať si ich do autobazáru, všetky sú, akože tie auta proste aj z fotiek vidíš, že nie sú v dobrom stave a pýtať si za to, čo on za to chce, tak je to také... Keď si to nájde svojho klienta, prečo ne? No jasné. Ale ja osobne tam nejak nevidím zmysel sa tam ísť pozrieť. Je to pekné, išiel by som sa pozrieť len zo zaujímavosti, ale nešiel by som si tam kúpiť auto. Ja som bol až prekvapený, že tam je strašne veľa pick-upov fan. Akože on tam má, asi že 10 kusov? Tak pozri sa, ten fan stojí tiež, ja neviem, 12 000 eur, keď je zreštaurovaný. No jasné. Akože je to investičné auto podľa mňa. Lebo bolo ich málo a vo výsledku... No dobre, už dneska až tak asi úplne nie. Ale viem, že fany kedysi išli za 500-600 eur.
Dneska už dneska... táto doba asi nie je. No. Myslím si, že ani za 2. Ale či sa to dá nazvať investičné auto? A tak akože v podstate každé auto, na ktorom vieš zarobiť, je investičné. No jasné. A myslím si, že na tých fánkach sa to dá. Vieš, ale len do momentu, dokým nebudeš musieť vyvárať a podobné veci. A robiť interiér, lebo vo výsledku viem, že ten poťah, ktorý vlastne fan mal na sedadlách, dneska už vydáva externá firma a extrémne drahý. To je akože... Ja, tak to tak je so všetkým na tieto staré auta. No to áno, to súhlasím. Tomáš Tahotný mi tu píše, že čau Filip, ja som kúpil 105L rok 1985. To je ten Tomáš. A nie 120, ale super rozhovor, dobre sa to počúva. Felicii fan bolo vyrobených nejak 4450, tuším. Hej, ono bolo veľmi málo vyrobených a je strašne málo ich dochovaných, pretože ľudia to brali nie ako takú raritku, ale ľudia to brali skôr ako auto. Jak RS-u Octaviu, v ktorej... Ja si skôr myslím, že keď už si mal pick-up, tak akože... No to chcem akurát povedať, že niekto má proste RS-ovú Octaviu a nosí v nej cement a tehly, hej, napríklad. A používa to ako bežné pracovné vozidlo, takže je to také, no, že... Dobre, a keď sa ešte vrátime k tým starým autám, že čo hovoríš na ten dizajn, čo bol kedysi a dizajn, ktorý máme dnes napríklad? Chceš konkrétne? Nemusíš môžeš konkrétne kľudne povedať, ale skôr tak vo všeobecnosti, že povedzme si na rovinu, dizajny kedysi starých aut, každé jedno auto bolo nejakým spôsobom unikátne. Hej? Každá jedna značka mala proste svoj unikátny rukopis, dizajn, ktorý... Niektoré auta mali gulaté svetlá, niektoré mali oválne. Hej? A dneska ten dizajn je v podstate taký... Tým, že vlastne automobilky si zobrali, majú veľké korporátne spoločnosti, Stellantis, Volkswagen Group a tak ďalej, kde sa bavíme, že vlastne jedna spoločnosť má pod sebou viacero automobiliek, tak ten dizajn je vo výsledku napríklad pri ID5 Enyaqu je veľmi podobný, ale je zase niečo... To si povedal dve škaredé auta. Mne sa Enyaq napríklad páči. A budem si za tým stáť, lebo jazdil som aj ten úplne prvý Enyaq. Enyaq, Coupe, RS, OK. Coupe sa mi práve nepáči. Enyaq, Coupe... No, keď ti mám na toto odpovedať, tak za mňa ide dizajn do sračiek. Prepáčením, pretože to, čo sa tu deje, vieš, akože zober si tie čínske autá, jak dneska vyzerajú. Všetci dizajneri, ktorí tu boli, tak zdrhli do Číny a tá Čína začína chrliť akože pekné auta svojím spôsobom. A tu, no teraz, ako keď mám byť taký, že budem reflektovať nejakú novinku, tak je to Renault 5, ktorá vyšla, ktorá má podľa mňa brutálny dizajn, ktorý naozaj má založené niekde na tom pôvodnom Renaulte 5. Čiže to je za mňa super, že sa takto k tomu vrátili a myslím si, že to je aj presne to, čo sa bude diať a to, čo v blízkej dobe nejak uvidíme, že buď sa tie značky odtrhnú a pôjdu do toho retra, to, čo teraz vlastne zísil Renault, alebo to pôjde úplne futuro, tak, ako môžeme vidieť na Cybertrucku. Okay. No, dobre, Cybertruck je veľmi zlý príklad, lebo akože reálne to je sketch, ktorú nakreslil jeho syn. Elon z toho spravil auto, ale napríklad teraz rozmýšľam, že ktoré je také naozaj futuristické. ID Buzz. OK, to súhlasím. To je ID Buzz je za mňa, že zneužite mená rovnako asi jak Mustang Mach. OK. Že to je proste marketing celkom slušný. Ja úplne aj rozumiem tým krokom, prečo to urobili, ale proste tie autá, aj napríklad E-Mach stojí to... Strašné peniaze. Ne, stojí za hovno. Ja akože tak myslím. Po dizajnovej stránke to nejsú pre mňa pekné auta. OK. Dobre, a napríklad trebárs by som povedal Honda E. A čo sa týka Honda E, to je to s tými
To je s tými takými gulatými svetelkami. Gulatými svetlami. Tam presne, čo urobili ten krok toho prvého retro dizajnu, čo prišlo elektrické auto, že mohlo by vyzerať ako staré, ale s prvkami nového auta. Akože to auto je podľa mňa dizajnovo... Nevidel som to naživo. OK. Nevidel som to naživo. A čiže ti neviem povedať. Ale no bude sa to vracať. Bude sa to určite vracať. Uvidíme. Ja si osobne myslím, že budú nejaké také, že vychytávky, alebo teda budú nejaké modely, ktoré sa budú ako keby odkazovať na tú svoju históriu, čo doteraz ako keby nikdy nebolo. Pretože sme sa dostali podľa mňa do takej situácie, že... Ja si myslím, tým, aké sú nariadenia v Európskej únii a jak všetko proste musí byť zvonka bezpečné aj prechodcu, tak ja si myslím, že ten dizajn ako už nemá kam ísť. Vieš, že teraz čo? Začneme tie mriežky a logá schovávať pod plast? No, ja si osobne myslím, vieš, že budeme akože robiť nejaký, keď to mám tak povedať, kreslený dizajn? Chápem. Ja si osobne myslím, že bude to presne napríklad pri technológiách, že my sme sa dostali technologicky na ako keby samý vrch, kde už technologicky sa nemáme kam ďalej posunúť. Preto vlastne budú teraz všelijakí výrobcovia ponúkať nie že technologicky lepšie nejaké veci, hej, samozrejme to bude také, že nejaké asistenčné veci, ale že tam bude práve tá AI, že všetci tí výrobcovia budú strašným spôsobom tlačiť na vývoj AI. Hej. A v tomto prípade, že budú autá, ktoré budú akože, nazvime to, že spotrebný materiál, doslova jak pero vlastne, ktoré používaš v kancelárii, ale budú potom auta, ako je napríklad teda Renault 5, Honda E a ďalšie auta, ktoré odkazujú na tú ako keby minulosť a budú to ako keby také jedinečné modely. OK, s tým súhlasím, ale myslím si, že ten technologický vrchol ešte nenastal. Mal som tu možnosť vidieť vodíkový kamión naživo a čo sa týka tohto všetkoho, že elektromobilky, teda automobilky tlačia tlačia nám proste baterky, tak ja si myslím, že to není cesta. Cesta je hybrid. OK. Že cesta je hybrid a cesta je vodík. A do momentu, dokým my tu nebudeme mať rovnaké zastúpenie čerpacích staníc na vodík ako čerpacích staníc na benzín, tak to proste není zaujímavé. Stráca to význam. Že akože ono je to podľa mňa úplne rovnaké, jak keď prišlo vôbec prvé benzínové auto. A akože na čo ti to bude? Proste, no jasné. Vieš, sa jazdilo na nejakých kočoch, kde to natankuješ. Vieš, jedna pumpa v Bratislave, druhá pumpa ja neviem, v Trnave a tiež tomu nejak akože nikto nedával váhu. Sme po 100 rokoch sme tam, kde sme teraz. No, a teraz je otázka, že jaká tá sieť bude vybudovaná tých vodíkových staníc. Lebo naozaj, to elektro proste pre mňa stráca úplný zmysel v zmysle toho, že predstav si naozaj, že teraz všetci budú mať elektrické auta. To je akože nepredstaviteľné, pretože vieme veľmi dobre, akým spôsobom sú ako keby postavené dnešné sídliská. O to ani nejde. Ale ten odber elektriky, ktorý by ti nastal, no, OK, však možno, vieš, nabíjali by sme to večer, asi by sme to zvládli, ale nepríde proste, akože aj otázka, na čo sa chceme pozerať, vieš, chceme sa pozerať na nejaké káble a na nejaké nabíjačky pred nejakými novostavbami, pred nejakými bytovkami. No, ja si myslím, že toto... Pre mňa je napríklad elektromobilita presne ako keď niekto povie, že má v benzínovom aute plyn. Že je to alternatíva k tomu, že si človek vie vybrať. Máš možnosť benzínu, jazdíš relatívne krátke trasy, ale nechceš elektromobil, kúp si benzín. Jazdíš dlhé trasy, kúp si diesel. Hej? Alebo si daj do benzínu LPG. Hej? Vo výsledku. Ja napríklad som taký, ja som jazdil s LPGčkom a nevidím v tom nejakým spôsobom problém. Keď som si potom o tom začal o mnoho viac zisťovať, zistil som, že napríklad z plynu, ak je plyn dobre spravený a motor správne nakalibrovaný na ten plyn, tak dokonca vieš vytiahnuť aj väčší výkon z plynu ako z benzínu. Vyššie oktanové číslo. Tak. Čiže za mňa
ten plyn nemusí byť vždy zlý, samozrejme musí byť správne spravený. No a tak tým pádom k tomu prichádza aj teda tá elektromobilita, že je to ako časť, alebo je to ako možnosť, čo si človek zvolí, že OK, jazdím v meste, tak je to proste o tom, že no dobre, tak aj telefón si každý večer nabijem a nemám s tým problém. Hej. Potom je tu ešte druhá strana, kedy vlastne zoberieš veterána a vložíš do neho elektriku. Ani to mi nevadí, pokiaľ to je pekne spravené. Ja s tým problém mám, OK. ale mám s tým problém len do momentu, dokým to niekto spraví zdravému autu. Pretože ja som ako purista. Pre mňa to má zmysel, aby to ostalo tak, jak to proste má byť. Ale keď zoberieš kasňu, ktorá akože nemá pred sebou žiadny život a je pre teba naozaj, akože, hlavne pri autách, kde je nejaký nezmysel do toho skladať prevodovku, motor a podobne, že ďaleko jednoduchšie zobrať niečo, čo funguje a vložiť to tam. OK. A dať tomu nabíjačku. Šťavu. No, šťavu. Čiže OK. čiže dať takýto elektrický život autám, ktoré proste už sú v nejakom stave odpísané, tak to áno. Čo hovoríš trebárs na tie dva projekty, neviem, či si videl na Instagrame, ja som to zdieľal. A som robil z toho aj vlastne video. Tú Voltaviu s tým projektom X, neviem, či si to videl. Tí Francúzi, čo spravili. V8. Bola tam tá V8, ale to už je starý projekt. Ale tieto elektrická, tá Voltavia a ten projekt X, tak to sú ako keby také novinky. Neviem, či si to videl. Mal som možnosť naživo vidieť, nevidel, ale mal som naživo, teda tvoje video som videl, ale mal som možnosť naživo vidieť Porsche zo 70 80 rokov. Ja ti teraz úplne nebudem vedieť povedať, že ktorý to bolo rok. A bolo spravené do elektriky. Okay. Bolo to vo Viedni. A ľúbila sa mi myšlienka, ale to je presne, to sa vraciam k tomu, čo som povedal. Že zoberieš si auto, ktoré proste je na odpis. No, takto, hej. Čiže toto je vlastne Voltavia a ten projekt X. Hej. Však dobre, poďme do toho. Kľudne, akože ja som zvedavý, či na to povieš. Není to možno úplne zlý nápad pre niekoho, kto to chce. To asi není pre niekoho zlý nápad, kto niečo chce. Ale príde mi zbytočné z toho robiť proste niečo, čo toho to není. Čiže dávať tomu nejaký akože body kit, splitter a matnú farbu mi príde trošku cez. OK. Akože vo výsledku je to vlastne ako keby projekt francúzskej Škodovky. Čiže to oni ako dílerstvo vlastne spravili takú súťaž a oni sa vlastne opierali o to, že máte nejaký budget, použite takéto veci, to auto musí na jedno nabitie ubehnúť aspoň 180 km, také nejaké. Okay. A vlastne aj jedno, aj druhé auto vlastne má farbu z moderných modelov. Že prečo vlastne je matná zelená a tá druhá bola... Ktorá Škodovka je matná zelená? Myslím, že Enyaq bola jedna táto. Sa dala objednať? Okay. Ale nie som si 100% istý. No, každopádne, aby som do toho išiel len naozaj, ak máš proste, ak si vieš zohnať karosériu, ktorá je pred smrťou. OK. Ale nedopovedal si s tým Porsche, že si videl v tej Viedni? Videl som to Porsche, mňa to zaujalo, že jak je niekto schopný to spraviť. Pretože na tom si absolútne nevidel jednu modernú vec. Tam nebolo, akože zvykne sa robiť aj, možno mi Rad Style. Restomod sa to volá. Alebo Restomod. Rad Style sú hrdzavé plechy a tak ďalej. Restomod, pardon. Restomod. A mne sa Restomod páči, ale proste musí tam zostať ten koncept zachovaný. Podľa môjho názoru aspoň, akože ja to tak beriem. Máme na Slovensku Resto Lobster. Peťo. To z Porsche a za mňa úplne, že super, to je jedno nádherné. Mega to auto vyzerá. Krásne auto. Ale pri tejto elektrike akože bolo fakt pekné, že to ostalo úplne pôvodné. Akože dobre, však asi by som nemal problém ani s tým Restomodom v elektrike. A celkom mi to dáva už zmysel, keď sa do toho niekto pustí, ale mne sa páčilo to, že to ostalo s pôvodnými halogenovými svetlami. Vieš, že
tam bolo úplne... Nerozoznáš to. No jasné, pokiaľ si otvoril kapotu. Pokiaľ si neotvoril... On to mal, tuším, aj na boku napísané, že elektrik alebo niečo. Akože vo výsledku áno, to bola ale... 911 Targa to bola. A je to krásne, keď to proste vieš len ty, alebo keď to tak počuješ. Hej, no jasné. Minarik Peter, zdravím, super rozhovor, dobre sa to počúva, ďakujeme. Čo sa týka Wagenu, robil som na ID4, ID7 a podľa mňa strašný paškvil. Aj Číňania ich s tým poslali do Piešťan v MDN. Stojí extrémne veľa hotových aut, ktoré za tie peniaze nikto nechce. Akože keď si to tak narovnú, ale povieme... To dneska už není tajomstvo. No, to dneska už není tajomstvo, že oni zistili, že Macan a Taycan budú zase spalovacie. Budú spalovacie, čo je úplne pre mňa, že ako mať Taycan so spalovacím motorom je naozaj super. Ja som jazdil Taycan a brutálne dobre to vyzerá. Má to, interiér je naozaj pekný, ale vadilo mi to, že je to elektrika napríklad. OK. Mne to napríklad nevadilo. Ja som s tým bol, že v Essene, my sme boli s Taycanom a aj s Macanom v Essene. Mali sme vlastne taký trip z Porsche. Tak prepač, z mojej strany, mne vadila cena a dojazd. No jasné, to nedáva zmysel. To absolútne nedáva zmysel, aj pre niekoho, kto je akože zarytý fanúšik značky Porsche, tak nevidím žiaden dôvod na to, aby som si ako klient, ktorý na to má peniaze, kúpil práve Euroviacký kávičkár si a potrebuješ bodu A do bodu B. Kúpim si Teslu. Ale Porsche je Kúpim kult. si Teslu. Porsche je kult. Jasné, ale za tie peniaze... Si kúpiš dve Tesly. Nie. Vieš zohnať Plejda, ktorý má cez 1000 koní. Áno. A má dojazd 600 km. Tak. Za aké peniaze si vieš kúpiť 1000 koňový Taycan? A tuším, je taký. To neviem. To som sa ani nejakým spôsobom nepozeral, že či... Akože takto... Teraz neviem, či Taycan Turbo, alebo to bol e-tron. Niečo spravili s takým obrovským výkonom. Hej. To je jedno. Proste za tie peniaze mne príde ďaleko lepšia investícia do Tesly, ako keby som si mal kúpiť Porsche. Akože vo výsledku, veď si povedzme na rovinu. Uvidíme, čo priniesie doba. Prepáč, že som ti do toho zase skočil. Uvidíme, čo donesie doba, keď príde 911 elektrická. Ak sa toho vôbec nejakým spôsobom dočkame, pretože, Ja sa stále o tom hovorí, že Porsche moc do toho ísť nechce. Aj keď s tým nastavením, s jakým teraz prišli, je otázna, hej, že či do toho budú chcieť ísť. Každopádne, keď Porsche, tak benzín. Chápem. No jasne, to dáva význam. A keď si tak do roku 91 a staršie. Klasika. Vzduchom chladené najlepšie. To je inak podľa mňa autá, ktoré sú vzduchom chladené, tak to sú nezničiteľné motory. To auto nemáš To neviem. To nemáš nejakým spôsobom... To neviem, ale pokiaľ mu meníš olej. Viem, ktoré auto by som chcel vzduchom chladené. Napríklad? Karmann Ghia. OK, to znie zaujímavo. Poznáš to? Hej. To je jedno nádherné auto. Môže byť. A veľmi podobné tomu, čo by som akože, keď už sme sa bavili, že nejaký budget a nejaké auta, ktoré by som chcel. Teraz rozmýšľam, že či vôbec Karmann Ghia bola na plechovke, bola na ukončení sezóny. Karmann Ghia bola na plechovke, ale čo mi príde ešte akože tvárovo podobné a strašne by som to chcel, je Volvo. Volvo Jesko? Nie Jesko. Jensen. Také kupečko, kupátko. Viem. Mne sa od Volva páčilo, od Aston Martinu sa mne z týchto historických aut páčil taký kombík. Neviem, ktoré to bolo označenie a myslím, že to bol len prototyp. Zagato? Neviem, ale priznám sa, že to bolo jedno z tých aut, ktoré by som si vedel, že vedel predstaviť v garáži. Ale napríklad, čo ja mám vysnívané auto, tak Viper prvej generácie. Z nostalgie. Včera som ho videl na internete, je na dovoz za 36 po prvom majiteľovi. Žlté či červené? Červené. Fotené ešte v Amerike. OK. Lebo teraz bude jedna žltá, že vraj na predaj.
Inak Nie, ten v Viper, akože Martine. dakedy, neviem, ja si myslím, že dakedy to nemalo takú cenu, jak to má dnes. Nie, vôbec. Akože to je tiež zase, ľudia si to kupujú len skrz takej tej nostalgie, že kedysi to boli proste super športy, ľudia to mali vyvesené ako plagáty a tak ďalej. Tiež som mal plagát červeného Viperu. No, u mňa hlavne z nostalgie skrz seriálu Viper. Neviem, či si pamätáš? Nie. Nepamätáš? Vôbec. A Pontiac Trans Am, Jasné. prerobený na Kita. Samozrejme, takisto len z nostalgie. A čo sa týka takej jazdeckej, tak moje srdce stále píšti po Ford GT40. Chcel som dneska prísť v takom tričku. Som dostal od priateľky tak pekné tričko. OK. Kde je, že Ford Racing, alebo niečo také. Je tam práve táto 40-ka. e-tron RS GT má, myslím, niečo cez 800 koní. No, to je asi to, čo som myslel. No. A ja som povedal, že ak by som si kúpil, že AC Cobru, tak to bude taká moja hlavička, alebo posledný klinček do rakvy. Lebo Majiteľ jednej STKčky má. ja poznám viacero majiteľov, čo majú... Viem, že v Bratislave sú už teraz 3 alebo 4, myslím. Neviem, či to je replika. To neviem, to by som klamal. Väčšinou sú všetko repliky, lebo originál stojí cez $500,000. No, videl som to naživo, to je akože krásne auto. Každopádne, keby som si mal vyskladať takúto nejakú Dream Garage, no, povedz ty. Dream Garage GT40, Shelby AC Cobra, asi nejaký Mustang Cabrio na také akože víkendové, nedelné odpoledne, kedy dáš dole strechu s V6 automatom. Musí byť V6 automat. Prečo V6? Kto by chcel do Mustangu V6? Ten, ktorý si chce ísť užiť tú jazdu a nechce byť stále ohúčaný. Lebo GT40 by som mal s V8. AC Cobru by som mal s 2 sidepipami, keby som chcel robiť bordel. OK, vysvetliť, čo sidepipe pre niektorých, ktorí to nerozumejú. To sú vlastne výfuky, ktoré sú po bokoch, vlastne po prahoch vedené. A Mustanga by som mal na také, že chcem si len vyraziť a pokrujzovať, že proste len taký lážo-plážo, čiže preto V6 automat. Potom by som šiel do niečoho... Počkaj, ale starý Mustang nebol náhodou rádový 6-valec? Bol. No to nebola potom. Nebola V6, to bola rádový 6-valec, ale väčšinou všetci to používajú ako V6, ale hej, to je rádový 6-valec. Potom by tam bolo asi niečo do 70 rokov, možno nejaký Cadillac. OK. A z takých tých čias... Peticu uzavrieme. A z tých potom ísť tak hore. Premýšľam, že čo by tam bolo, ale... Ja by som to asi uzavrel elektrickým Ioniq 5N. Alebo Tesla Plaidom. OK. To je akože celkom schopné. Chcel by som mať aj proste... Mňa elektrické auta extrémnym spôsobom bavia. Tým, že som vlastne robil pre portál, ktorý testoval auta, mal som možnosť si na niekoľko dní vyskúšať elektrické auta. Či by to pre mňa význam malo alebo nemalo. Čiže už krátke trasy, dlhé trasy, tuhá zima a tak ďalej. Takže mal som si tú možnosť vyskúšať. Začal to pre mňa dávať zmysel v momente, keď som zistil, že 90% jazdím v meste a mám možnosť nabíjať doma, tak pre mňa to je vo výsledku ako keby jedna z možností, ktorá by bola pre mňa asi finančne najefektívnejšia. Ale ja potrebujem mať aj spalovacie auto. Proste. A aká je tvoja petica? Moja petica? F40. OK. Bugatti 57. A vysoko rúbem, ja viem, ale akože je to Dream Garage, takže aj to tak berem. Čo by nesmelo chýbať v mojej garáži? Tak okrem týchto dvoch. To je veľmi ťažké. Je. Veľmi ťažké, lebo ja tie auta berem akože tak komplexne, že ja aj na škaredom aute viem nájsť niečo pekné.
Napríklad na takom Olcite. Olcit je fajn. Mne sa Olcit napríklad dizajnovo mega páči. Akože som divný a veľa ľudí sa mi za to smialo vždy, že jak sa ti môže páčiť hranaté auto. Favorit pre mňa bol škodovácky najkrajší dizajn, ktorý existoval. Komplet hnedý interiér favoritu je za mňa super. Keď si to niekedy videl, že koberčeky, plasty, proste sedačka, všetko je hnedé. Ale Olcit cením len kvôli tej ručnej brzde. OK. Ja neviem, či to diváci vedia. Olcit má, ak sa nemýlim, tak má ručnú brzdu na prednú nápravu, čože je proste absolútny nezmysel. Len chvíľku sa tak vyrábali. Absolútny nezmysel. A tak. Čiže, čo by som ďalej akože zahrnul do tejto petice? Ja nechcem, aby bolo ticho, ale ja fakt rozmýšľam. OK. Asi by to bola 21 Volga KGBčko. To je vlastne Volga s V8. To je auto, ktoré mne sa tvarovo páči. Aj keď, ekvivalent vlastne pochádza z Ameriky. Ale tá Volga má niečo do seba, že to je proste tak vysoko a je to celkom cool. Majú to byť aj nové auta? Alebo vlastne kľudne môžeš, ja som dal tiež elektrické auto. Rozmýšľam. Veľmi rozmýšľam. No skús to uzavrieť nejakým moderným autom kľudne. Koenigsegg Gemera? OK. Teraz keby si mal z tých všetkých 5 aut vybrať, že by to mal byť tvoje daily auto. Gemera. OK. Kde dáš kočík? Paradoxne do kufra. OK. Gemera má kufor, je to 4-miestne. OK. Výkon to má taký, že vedel by si s tým asi akože, keby sme to prerátali na kilowaty, tak zásobovať nejednú domácnosť. No to áno, vo výsledku. Ale asi by som išiel do tej Gemery, keby som si mal vybrať daily. Okay. Ja napríklad tej Gemere úplne rozumiem. Vlastne však je tam V8, ktorá má 1600 koní plus 800 koní elektromotor. Neviem, či som správny, alebo 1500. Možno ma vedia opraviť v čete chalani a baby. Čiže to mi celkom dáva zmysel. Ale napríklad, ja som obrovský fanúšik, to je taký paradox, ja som veľký fanúšik Materimaca, ale v živote by som si tú Neveru nekúpil. Jasné, chápem. Ešte mám takú poslednú otázku. Myslíš si, že novodobé autá dnes, alebo teda autá, ktoré boli už dneska vyrobené po nejakom roku 95, teda áno, po roku 95 budú už dneska, budú ďalej postupom mať nejakú historickú hodnotu, po prípade ako investičnú hodnotu? Budú? Ja si myslím, že budú, ale budú to len autá, ktoré boli robené buď že v extrémne málo sérii, alebo to boli autá, ktoré mali cenovku nastavenú strašne vysoko. Paradoxne, pre mňa je takéto auto Karma Fisker. To je proste brutál. Akože ten dizajn, on predbehol dobu. Myslím si, že to auto dozrelo a to, čo stojí teraz, tak je zlomok toho, čo to niekedy stať bude. Tí, ktorí nevedia, tak je to americké auto, neviem, či ne s hybridnou technológiou. Ja už si to úplne nepamätám, ale to je naozaj auto, ktorých bolo málo, má krásny dizajn a myslím si, že raz bude mať cenu a je po roku 2004. A asi všetko drahé, asi všetko od tých komerčných vecí ako Lambo, Ferrari, že to asi áno, ale nemyslím si, že dnešná RS-ová oktávka, alebo teda keď nerátame tú prvú, lebo v podstate to začína byť investičné auto, tým, že ich je málo v podstate. Ten, kto to mal, tak to zhumploval. Ten, kto to má dnes, tak sa to snaží udržať a je to presne kvôli tomu. Nemyslím si, že
E60, 5 Bavorák, 3 litry diesely začne mať nejakú akože inú cenu ako len tú, za ktorú to kúpiš dneska. Do bodu B. Čiže ja by som sa na to pozrel skôr, že keď už niekto alebo má v pláne si kúpiť investičné auto, tak akože aj tá E60 je svojím spôsobom investičné auto, pretože M5, E60, 5 liter V10 sa dakedy predávali za 15-16 tisíc, si vedel, proste zohnal si, síce high-true, ale zohnal si. No jasné. Dneska 25 tisíc a vôbec sa nemusíme baviť o M5 v Touringu. No jasné. E61. To už je taká rarita nájsť vôbec na bazošoch, že... Ja som veľmi rád, že na Slovensku to máme. Myslím si, že tiež poznáš majiteľa Jankomik, ak sa nemýlim, ktorý má aj tú 911 s bodykitom. Čiže... On toho má viac. Ešte aj Alpinu. A E30. E30 M3. E30 M3. A teraz kúpil GT2 RS, myslím. Že Janko toho má viacej. No, čiže ak niekto si myslí, že jeho auto niekedy bude mať cenu, tak by sa mal naozaj zamysleť nad tým, že čo vlastne má. Pretože teraz som si nedávno pozeral ceny E39 a ma fascinuje, kam to vystrelilo. Alebo kam to ide. A pritom to je auto, ktoré akože v podstate... Bolo bežné. Bolo ich veľa. A v podstate... A tam záleží hlavne od tej motorizácie a od prevodovky. Ja čo som si všimol napríklad, keď sa bavíme o 39, tak extrémnym spôsobom na cene narastol kombík s manuálom a V8 s tým 540-kovým motorom. Brutál, chcel by som to. Tým by som ukončil tú peticu. Lebo ich bolo málo, tých kombíkov, hej, E39 s 540 ich bolo málo a ešte k tomu s manuálom, to boli proste doslova indie auta. Ale aj klasické sedany s 540 s manuálnou prevodovkou bolo ich dosť tak málo, že proste tá cena ide raketovo hore. A samozrejme bavíme sa tu potom o tom, že tu máme také tie fejkové M5 a tak ďalej. Hej, 540i a má M-paket a ideme sa baviť, že to je M5. Není to M5, hej. Není to M5, ale... M5 bola 5 liter V8. Ale napríklad, ešte keď mám do toho nejakým spôsobom zavrtať, tak si zober, že X5 pred faceliftové sú relatívne lacné. Prvé generácie. OK. Po faceliftové, nebavíme sa teraz o dieselových. Dieselových bolo extrémne veľa, benzínových bolo extrémne, alebo teda bolo pomerne menej. A teraz sa bavíme o tom, že v X5-kách tých pred faceliftových bola 4.4, ktorá sa dávala aj do 39 a tak. Čiže vlastne tie auta boli ako keby rovnaké, ale X5 sa dá kúpiť relatívne za málo peňazí. Dosť veľa muziky. Akože technicky, aké sú. Ale keď si zoberiem, že po facelifty 4.6 a 4.8 tie auta dneska sú tak drahé, že... ich je tak málo a ľudia... A to je presne to, čo hovorím. A ľudia väčšinou, keď mali X5, tak ich mali v indie verziách, čiže mali proste príplatkovú modrú výbavu, či modrú farbu, červenú farbu. Dokonca však jedna policajná táto X5 je, tá prvej generácie, tá bola myslím, že teraz nedávno je na predaj v aukcii. 4.8 ISO, modrá, krásna farba, úžasná farba. Kamarát mal Imola Red, tú červenú farbu, tá, čo sa dávala aj na 39. Akože tá Imola Red farba, podľa mňa na tých starých Bavorákoch vyzerala super. Sranda, že zrovna policajti majú takéto akože auto, ktoré má hodnotu, na niečo to vieš. Tak policajti majú G-čko, obrnené. A podľa dostupných informácií, že vraj píťové. Poznám chalaniska, ktorý kúpil tiež niekoho... Ja by som to ešte zhrnul tak, že tie auta po roku 2004 nebudú mať hodnotu, dokým to naozaj auto nie je niečím výnimočné. Čiže limitovaná edícia, hej? Nemusí to byť limitovaná edícia, stačí, že tam... Ja si myslím, že svoju hodnotu
čisto teoreticky môže nabrať aj trojkový Superb, pretože trojkový Superb vyrábali v ružovej farbe. OK. Je to úsmevné, ale naozaj sa dala dať, alebo teda bola v katalógu ružová farba Superbu. A je to akože tiež v podstate možno také zaujímavé, ale myslím si, že tam ešte nejsme. No jasné. Tam ešte nejsme. Každopádne z týchto aut všetko, čoho bolo málo. Hej. No dobre, ja by som to ukončil. Máme za sebou Ešte keď tak by som dal nejakú možnú otázku. Vieš čo, nie je to tam úplne také, že nejaké otázkové. Tak keď má niekto ešte nejakú ale otázku. Keby ste sa chceli niečo niekto opýtať, môžeme ešte kľudne dať tých pár minút, akože nech to potiahneme do tých 2 hodín, čak máme 1:40, čo vlastne streamujeme. No ja mám tak 8 minút ešte. Dobre, tak keď tak môžete dať rýchle nejaké otázky. Ale ja som chcel dopovedať, že poznám chalaniska, čo má vlastne Longovicu 7, 38. L7? Tu, čo vlastne bola bývalá vládna. Čo vlastne bola... Kovačová, ne? Neviem koho, nepamätám sa. Poznám chalaniska, čo má... Napríklad mal problém s tým... Mal problém s tým, že mal blatníky, kde máš možnosť si dať zástavky, tak policajti ho za to zobrali do papiere. Za čo? Za to, že tam mal tie miesta na lajky. Tak asi na to musíš mať výnimku v techničáku a predpokladám, že tá 7 by aj asi mohla mať výnimku v techničáku, keďže bola vládna. Tak. A Janko by mohol prísť na plechovku na svoje E30 M3. Mne ste už odpovedali otázku od tých top 5 aut v Dream Garage. OK. Dobre, tak však vo výsledku s Filipom sa nevidíme posledný krát. Môžeme to na budúce spraviť tak, že dáme dokopy aj Filip, aj ja otázky od vás, že to bude v podstate aj, aby to bolo aj pre vás zaujímavé. A ja vám veľmi pekne ďakujem za dnešný stream. 6. auto. Ježiš, ja už som zlakol, že čo sa stalo, vieš? 600 auto. Dobre. Jednoznačne 911 27 RS. OK. To znie fajn. Dobre, Filip, ja ti veľmi pekne ďakujem za dnešný podcast. Ja ďakujem, bolo to super. A dúfam, že sa nevidíme naposledy. Niečo spolu vymyslíme. Myslím si, že určite. A tak. No dobre, chat, lúčime sa s vami. Čaute.